Ahojte priatelia, som veľmi rád, že vás môžem opäť privítať pri ďalšej našej špeciálnej prestavbe. Dnes to bude prestavba vozu Eurobox od firmy Paragon. Ako som spomínal, dnes si teda ukážeme prestavbu Euroboxu od Paragonu. Nie je to prvá naša prestavba Euroboxu, už ste určite videli video predtým, ktoré sme robili, ale teraz je to spoločný projekt, ktorý sme spravili s Paragonom a vyrobili sme auto pre nich, alebo teda aj ich klientom. Ja by som spomenul len, že kolegovci z Paragonu, že robia nadstavbové autá, ako môžete vidieť, naozaj dizajnovo sú za mňa veľmi pekný a sú asi najbližšie k obytným autám, keď sa na to pozrieme, že naozaj aj predok, aj spacia kabína, aj bočné lišty, všetko je vo veľmi peknom a dobrom prevedení. Aj preto sme sa rozhodli do tohto auta skúsiť spraviť prestavbu. Výhoda je, že chalani sú pružní, vedia nám urobiť auto na mieru, čo sa týka dĺžky, výšky, čo sa týka zadných garážových dverí. Budeme vidieť, že ich nemusíme mať na celú výšku, ale môžeme ich spraviť len na výšku garáže alebo teda do výšky postela. A keď si chceme otvoriť a naložiť si motorku, povedzme, ako v tomto prípade, tak nemusíme vetrať úplne celý priestor. Tak sa poďme pozrieť dovnútra. Ja by som možno začal výhodami toho, že sme v Euroboxe, a to je to, že oproti dodávkovým autám máme pravouhle steny, to znamená, že už teraz máme šírku 2 m, čo je o 10 oproti Mercedesu až 20 cm viac, ako sme zvyknutí. Tak tú šírku 2 m máme až do výšky 2,30 m, to znamená, že máme obrovský priestor oproti tomu, na čo sme zvyknutí. Ďalšia veľká výhoda je posteľ nad kabínou, ktorú môžeme vidieť tu. Tá je samozrejme sklápacia, tak aby sme ju mohli prejsť do osoby. Takže dve deti sa tu plnohodnotne vyspia. Ako môžete vidieť, na to, aby sme sa dostali do postele, ktoré je naozaj dosť vysoko, používame rebrík. Ten rebrík sa potom odkladá hore a my to potom pekne vieme uzavrieť. V tej posteli by som možno ešte povedal, že rozmery sú šírka 1,30 m, dĺžka na nohy, teda akoby na šírku auta máme 2 m. Samozrejme, že v prednej časti sa nám to zužuje, predsa len je to tá nadstavbarská kabína, ale myslím si, že pre deti je to úplne ideálna posteľ a netreba rozkladať predné sedenie, ktoré samozrejme stále má možnosť sa rozložiť na spanie, tak ako to býva aj u nás, keby sme chceli niekoho núdzovo nechať prespať. A inak je to myslené tak, teda, že vzadu máme obrovitánskú posteľ a vpredu máme posteľ pre deti. Ak si pozrieme pôdorys, tak by som tu ukázal jednu vec, tým, že sme v takomto sendvičovom aute, máme možnosť si určiť, kde chceme mať vstupné dvere. Je trošku zmena oproti dodávkovým autám, takže máme možnosť hneď za spolujazdcom spraviť takúto chladničkovú skriňu. Samozrejme to byť nemusí, ale v tomto prípade sme sa rozhodli to spraviť takto, pretože vrch tej chladničky využijeme na to, aby sme si mohli rozšíriť posteľ, ktorá je tu nad kabínou. Takže spravili sme veľkú chladničku aj s mraziakom, ktorú je možné otvárať vlastne z oboch strán. To je desiatková rada od Dometiku, určite všetci poznáme. Spodnú časť sme využili na to, aby sme tam vedeli odkladať topánky, dostaneme sa k nej vlastne aj z jednej aj z druhej strany, akoby od dverí aj odtiaľto. Spolujazdec otočný, šofér otočný a predné sedenie tak, ako ho poznáme. Možno by som tu spomenul ešte jednu vec, je to postavené na podvozku Renaultu Master, ale kolegovci z Paragonu to vedia postaviť aj na podvozku Mercedesu, aj na podvozku Fiatu, v podstate takmer na akomkoľvek podvozku, ktorý by ste potrebovali. Takže tu ku kabíne by som možno ešte povedal, že sa nám podarilo takisto namontovať zatemňovací systém Remis, ten poznáme, že veľmi jednoduchým spôsobom si dokážeme zatemniť aj bočné okná, aj čelné sklo. Za šoférom to usporiadanie je také, ako ho poznáme. To znamená, že máme stôl, ktorý je sklápateľný na to, aby sa dala sedačka rozložiť, ale ako som už spomínal, v tomto prípade ho rozkladať nepotrebujeme. V sedačke máme opäť umiestnené plynové kúrenie, Truma Kombi 4. A tu by som zase ešte ukázal a vyzdvihol tú výšku, ktorú máme k dispozícii. Na základe toho, alebo vďaka tomu môžeme spraviť naozaj veľké skrine, kde máme veľa úložného priestoru. No a za sedením sa nachádza kúpeľka, ktorá takisto je veľmi vysoká. Má dĺžku 1,5 cm, čo nie je až tak strašne veľa, ale tým, že je to vysoké a hlavne je to pravouhle, že nezužuje sa nám tá jedna stena ako na dodávke, je tam veľmi komfortný priestor aj na sprchovanie, aj na normálne fungovanie.
Za vstupnými dverami máme našu klasickú kuchynku, akorát je trošku hlbšia zase vďaka priestorom, ktoré máme, takže máme samostatný dvojhorákový varíč, samostatnú výlevku, šuplíky s doťahom a takisto prídavný výklopný stolík a smetný kôš. Ja som už na začiatku spomínal, že sa auto robilo s garážou na prepravu motorky, takže dĺžka garáže potrebovala byť až 2,30 m. Len to nám na postel bolo strašne veľa, tak sme to spravili tak, alebo vymysleli tak, že zadných 30 cm sme vymysleli ako skrinky alebo úložné priestory. To znamená, že táto obrovitánska posteľ, ktorú vidíte, má teraz rozmery 2 m na dĺžku, 2 m na šírku, čo je obrovitánske letisko. Na posteľ sa vchádza vlastne rebríkom, pretože je v takej výške, aby sme zmestili do garáže motorku. Myslím, že tam je 1,40 m svetlá výška v garáži, takže stále nám tu nále zostáva nejakých 70-80 cm na výšku. Naľavo, napravo sme nerobili skrinky, aby bol teda ten priestor čo najväčší a necítil sa človek stiesne, tak sme robili len poličky so svetlami, s USB zásuvkami, aby sa dali nabíjať telefóny, laptopy a odkladať všetky možné veci, ktoré potrebujete. Ja by som tu ešte ukázal jednu vec. Trošku nám tu chýbal taký väčší šatník, tak sme sa vlastne aj s paraganistami dohodli, že urobíme jednu šatníkovú skrinku. Zadná garáž je urobená na motorku, ale keď ju dáme trošku zo šikma, čo si potom ukážeme vzadu, tak nám vznikol priestor na veľkú šatníkovú skriňu. Takže sem vieme vešiať vešiaky s oblečením a v ľavej strane máme ešte poličky. Naozaj je tu veľmi veľa úložného priestoru. Spodnú časť sme využili na šuplík, takže aj sem sa dajú odkladať veci. Keby som možno ukázal, že okrem klasických štandardných okien, ktoré máme tam pri sedení, pri kuchynke a pri zadných posteliach, máme dve strešné okná vpredu vzadu, z toho okna miniheky, tak máme aj na strede klimatizáciu Dometic FreshJet X4 2200. K ovládacím panelom je to taká naša klasika, už sme si ukazovali viackrát, takže máme infopanel Simarin, na ktorom vidíme stav interiérovej baterky, stav štartovacej baterky, takisto odber všetkých zariadení, ktoré máme v aute. To, či nám solár niečo dobíja alebo nedobíja, respektíve keď sme boli na 230 napojení, tak nám ukazuje, že nás dobíja na 230. Máme tam stav pitnej a odpadovej nádrže, máme tam teploty vo vnútri, vonkajšiu, teplotu v chladničke, teplotu na baterkách, takže náš infopanel od Simarinu. Potom máme ovládanie od kúrenia truma, ktoré je zároveň aj boilerom. Potom máme ovládač od meniča z 12 na 230, takže v akomkoľvek čase a kdekoľvek vieme mať 230, napríklad keby sme chceli využívať kávovár alebo mikrovlnku alebo čokoľvek na 230. To máme ukazovateľ stavu plynových nádrží, ktoré sú teraz prázdne, ale keď sa ich naplňa, tak budeme vidieť, koľko máme plynu. Ako som spomínal na začiatku, kolegovci z Paraganu nám vedia spraviť to auto na mieru, nielen dĺžkou a výškou, ale takisto aj zadnými dverami. Ako môžeme vidieť, tak tie dvere nemusia byť úplne na celú výšku, vedia nám to prispôsobiť tak, ako potrebujeme, a my teraz toto auto sme robili na prepravu motorky. To znamená, že máme nejakú svetlú výšku v garáži 1,40 m a preto aj dvere nám spravili na 1,40 m a my ich môžeme otvoriť, nakladať veci z garáže, koľko chceme, a vo vnútri sa nám nebude ani vetrať, ani nám tam nepôjde hmyz, ani nič podobné. Môžeme vidieť, garáž je obrovitánska, naozaj. Na až takú veľkú nie sme ani zvyknutí. Takže 2,30 m dĺžka, teda v tomto ako keby výklenku. Spomínal som, že motorka pôjde zo šikmene, tá predné koleso pôjde šikmo. Samozrejme aj tu máme zabudovanú techniku, takže na pravej strane na blatníku máme 126 litrovú nádrž na pitnú vodu. Nad tým sú všetko voľné úložné skrinky s poličkami. Toto sa dá spraviť individuálne tak, ako bude zákazník potrebovať. Všetko sú úložné priestory. Na ľavej strane máme v jednej skrinke kompletnú elektroinštaláciu, v tejto zadnej skrinke máme plniace plynové hliníkové fľaše. Tie vieme natankovať kdekoľvek na akejkoľvek LPG-čkovej pumpe. No a potom naozaj veľmi veľa úložného priestoru. Namontovali sme ešte garážové uchytávacie lišty, máme ich na podlahe, máme ich v strednej výške, máme ich úplne hore, takže by nemal byť problém uchytiť tu čokoľvek, či motorku alebo akýkoľvek iný náklad. Ja verím, že sa vám naša prestavba páčila, tak ako sa páči nám.
Ak by ste aj vy chceli svoju vlastnú individuálnu prestavbu, či už dodávkového auta alebo Euroboxu od Paraganu, neváhajte nás kontaktovať na kontaktoch nižšie. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.